Aj po 9. hodine počúvate Trnauské rádio a my sa s Peťom veľmi tešíme, že napriek pretrvávajúcej pandémii máme v štúdiu po dlhšej dobe hostia a tak tu nebudeme konečne sami. V štúdiu Trnauského rádia vítame vedúceho pedagóga pre praktickú výučbu fyzioterapie na Univerzite Svetých Cyrila a metoda v Trnave a hlavnú odborníčku Ministerstva zdravotníctva pre fyzioterapiu. Doktorku Evu Vasku, pekné ráno vám prajeme. Ďakujem pekne, zdravím poslucháčov. Sme radi, že ste si našli čas, lebo aj z toho, čo som povedal, zároveň určite na úcemke, zároveň ste hlavná odborníčka Ministerstva zdravotníctva pre fyzioterapiu, takže ste si našli čas a prišli do štúdia Trnavského rádia. Začneme Univerzitou Svetých Cyril a Metoda v Trnave, pretože ako bývalí absolvenci pamätám, že Fakulta zdravotníckých vied, ak si dobre pamätám, tak minulý rok ešte nebola, tam bol Inštitút balneológie fyzioterapie, liečebnej rehabilitácie. Dúfam, že som si dobre zapamätal ten názov. Čo sa tam vlastne zmenilo za ten rok? Áno, tento inštitút fyzioterapie, balneologia, a liečebnej rehabilitácie vzniklo v roku 2006 a po 15 rokoch sa transformoval tento inštitút na fakultu zdravotníckých vied veľmi úspešne. Máme dve katedry, katedra fyzioterapie teda katedra radiológie a potom sú to aj teda iné e, lekárske a nelekárske odbory, ktoré sú súčasťou vlastne štúdia fyzioterapie a radiologickej e, techniky. Zdravotnícke vedy sú v tejto dobe povolanie, na ktoré je uprená väčšia pozornosť verejnosti. Čím sa zaoberáte na fakulte? Na fakulte sa zaoberáme, vlastne vychovávame budúcich fyzioterapeutov a radiologických technikov. Máme momentálne podané aj ďalšie akreditačné spisy na klinickej výživy. A, to znie dosť zložito. Metó- klinic- ano. Klinická výživa, fyziológia klinickej výživy, to sú vlastne nutriční terapeuti, mm -hmm. ktorí v dnešnej dobe, keď je tak strašne veľa civilizačných ochorení a aj iných ochorení a aj teda e, e, trápime sa s obezitou, e, diabeto, diabetes mellitus je pomaly každý siedmy občan, je to taký skrytý zabijak tak tento nutričný terapeut je veľmi dôležitý. Títo nutriční terapeuti sa uplatňujú či už v nemocniciach, v nejakých strahovacích jednotkách, pri doktoroch napríklad diabetológie, endokrinológie, čiže naozaj budú mať svoje miesto. Logicky zdravotnícke odbory si vyžadujú veľké množstvo praktickej výučby. Ako to momentálne u vás na fakulte vyzerá? Lebo neviem si predstaviť, že napríklad aj spomínaný odbor o by sa dala učiť len teoreticky. Ako to tam teraz prebieha? Čo sa týka online výučby, tak ide hlavne o predmety teoretické. Čakáme samozrejme na určitú zmenu a bakalári, teda bakalárske štúdium, Tí zatiaľ sú v praxi, momentálne tá prax pozastavená. Išli sme potiaľ, pokiaľ sa mohlo. Ale magisterské štúdium, títo študenti, ktorí už sú vlastne odborne spôsobili na výkon povolania, tak pracujú v zdravotnických zariadeniach a popri tom môžu študovať aj to magisterské, čiže tá prax im beží. Magister je už sústredený na to, akú má vlastne diplomovú prácu, čiže keď napríklad niekto robí na neurologii a má diplomovú prácu e, problémy s chrbticou, nebudem to teda odborne nejako nazývať, tak už si môže robiť nejaký ten screening toho, toho to, tých, tých, študent, tých, pacientov a môže robiť, už, už môže vedecky vlastne robiť nejaký ten výskum na tú svoju diplomovú prácu. Čiže hm. oni sú už už sú e, v zdravotníckých zariadeniach. Takže snaží sa neni. aj v tejto dobe, ak to môžeme nazvať koronadobe, dobe, pomáhať v zdravotníckých zariadeniach. V štúdiu sa budeme aj naďalej rozprávať s našou dnešnou rannou hostkou, ktorou je doktorka Eva Vaska z Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Vy máte naďalej zapnuté Trnavské rádio a my sa ideme opäť rozprávať s našou rannou hostkou. A je doktorka Eva Vaska zo Zdravotníckej fakulty Univerzity Svetých Cyrila a Metoda v Trnave. Ešte raz pekné ráno vám želáme. Pekné ráno. My sme sa už začali v predošlom vstupe rozprávať o fyzioterapii a o, o fakulte o zdravotných vied Univerzity Svetých Cyrila a Metoda v Trnave. Poďme teraz ale konkrétne na maturantov, pretože tí majú teraz pred sebou, môžeme to nazvať, ťažké týždne rozhodovanie, že kam budú smerovať tie budúce kroky. Dajú sa ešte k vám na fakultu podať prihlášky a ak dajú, tak do akého termínu? Podmienkov je i maturitná skúška a na bakalárske štúdium je to do 31. marca, na magisterské štúdium do 15. apríla. To isté sa týka aj radiologického technika. E, samozrejme, môže sa to možno aj predlžiť, sme v pandemickom období, takže je, ja doporučujem sledovať stránku Fakulte ich zdravotníckých vied v Trnave a tam budú mať všetko napísané, aj teda všetky informácie. Ak nás náhodou Odané. počúvajú nejakí maturanti alebo rodičia ešte raz, aby sme to zdôraznili. Človek teda, ktorý by k vám chcel ísť študovať na fakultu, nemusí mať žiadne skúsenosti napríklad zo, zo stradnej zdravotníckej školy? Nie, nemusí. Dobre, to sme chceli počuť. A ako budú tento rok prebiehať príjmacie skúšky, keďže sme v takej dobe, akej sme, že máme pandémiu. Klasicky je to tak, že fyzioterapeut ide tam o, teda sú tam testy, to znamená z anatómie, ktorá je zameraná teda na anatómiu človeka a potom je to z biológie, ďalej je to, sú to, sú to primace pohovory, teda primace, primace, na, pohybový, na pohybovú aktivitu, že teda či majú vôbec troška vzťah k tomu pohybu, ide o atletiku, gymnastiku, plávanie, môžu si vybrať a radiologicky, technicky, technici, takisto z biológie teda a z, a z fyziky. Všetko je zamerané ale na človeka. Aby mali študenti ako takú predstavu o tom, ako to u vás na fakulte funguje, väčšinou školy, taktiež aj ostatné fakulty z Univerzity svetého Cyrila a Metoda v Trnave, chystajú dni otvorených dverí. Všimol som si, že fakulta má z mediálnej komunikácie bude mať online DOD. Vy tiež niečo takéto podobné Áno, my takisto niečo chystáme a budeme o tom informovať. Budeme sa samozrejme tešiť. Ideme trošku na inú tému, ktorá stále súvisí s aktuálnou dobou a to je pandémia koronavírusu. Keďže vy ste aj hlavnou odborníčkou ministerstva zdravotníctva, čo sa týka fyzioterapie, ako súvisí tá fyzioterapia napríklad s tým koronavírusom? Lebo väčšinou sa hovorí, že teda ľudia, ktorí sú, ak to tak môžeme nazvať, postihnutí covidom, väčšinou to súvisí s pľúcami a s tými respiračnými záležitosťami. Ako s tým súvisí Fyzioterapia. Tak fyzioterapeut tu má svoje veľmi dôležité miesto a je neodlúčiteľnou zložkou liečby, liečby takéhoto pacienta. Fyzioterapeuti sú aj v prvých líniách, sú na iskách, na árách, sú v tých covidových centrách, teda v tých červených zónach, pretože nie len čo sa týka pacienta, nie len respiračnej fyzioterapie, ale celkovej mobilizácii toho pacienta. Troška nás vynechávajú v, v rámci, sme nejak vynechaní, hovorí sa o lekároch, o sestrách, samozrejme veľmi dôležití zdravotnícky pracovníci, záchranári, ale zabudáme tu na týchto fyzioterapeutov. A fyzioterapeuti nastupujú aj potom, keď vlastne ten pacient nie je prepustený z domov, pretože ak sú tam nejaké deštrukčné zmeny, nejaké fyziologické zmeny na tých plúcach po tých ťažkých pneumóniách, tak tá respiračná fyzioterapia naozaj to dokáže, dokáže teda liečiť iba ten fyzioterapeut. Samozrejme so spoluprácou lekára, ale má, myslím si, že po týchto fyzioterapeutoch bude teraz veľký, veľ, veľký dopyt. Budeme sa samozrejme aj naďalej rozprávať aj o tejto téme, ktorá stále dominuje nielen na Slovensku, v Európe, ale aj na celom svete. Ostaňte naladení na Trnálskom rádiu. Aj naďalej sa budeme rozprávať s našou dnešnou rannou hostkou, ktorou je doktorka Eva Vaská. 9 hodín, 19 minút je aktuálny čas, vy počúvate Trnavské rádio a my sa ideme do tretice rozprávať s našou dnešnou hostkou. Doktorka Eva Vaská z Fakulty zdravotníckých vied UCM v Trnave je s nami naďalej v štúdiu. Do tretíce pekné ráno vám želáme. Pekné ráno. Ešte by sme sa na chvíľku vrátili k UCMK ke konkrétne k Fakulte zdravotných vied. Funguje aj nejaké spolupráce vašej fakulty s inými školami, či už na Slovensku, v Európe, vo svete? Prax študentov, či už radiologického technika, alebo aj fyzioterapeuta, Prebieha vo, vo univerzitných nemocniciach v Bratislave, čiže stretávajú sa s pacientmi zo všetkých oblastí, lebo fyzioterapia, ale aj radiologická technika sú multidisciplinárne odbory, to znamená zasahujú do ortopédie do chirurgie internej, psychiatrie, ginekológie. čiže do všetkých odborov, čo sa týka zdravotníctva, aj do stomatológie. Keď sa trhá zub, tak je, môže tam nastať nejaký problém, že, že pacient nevie potom otvárať poriadne ústa, čiže nastupuje tam potom orofaciálna rehabilitácia, to fyzioterapia. To, je, to sú už metodiky. Mm -hmm. A práve tieto metodiky učíme týchto našich našich fyzioterapeutov, lebo fyzioterapeut, keď skončí toto štúdium, ale aj radiologický technik, je odborne spôsobilý na výkon povolania. A fyzioterapeut môže pracovať nielen v štátnych zariadeniach, v kúpeloch, ale môže si otvoriť aj svoju samostatnú prax môže robiť pri športovcoch, pri športových kluboch. Máme my každý rok strašne veľa tých fyzioterapeutov, teda ukončia štúdium, ale my ich naozaj stále nemáme. Je to, je, to, je to profesia, ktorá neexistuje, aby ten fyzioterapeut si nenašiel prácu. Zahraničie nám ich berie. Veľmi veľa fyzioterapeutov prichádzame o fyzioterapeutov s tým, že sa uplatňujú v Rakúsku, Nemecku, vo Švajčiarsku. A... Čiže dá sa povedať, že v súčasnosti je fyzioterapeutov na Slovensku nedostatok? Stále nedostatok. Aj radiologických technikov je stále nedostatok. Pritom sú to veľmi dobre platené miesta. Je bežné, je že fyzioterapeut robí v štátnom... Sektore a popri tom má aj otvorenú súkromnú prax. Samozrejme, že musí prejsť, aby, aby teda získal licenciu, čo nie je zase problém. Každý odborne spôsobili fyzioterapeut na výkon povolania už baka, po bakalárskom štúdiu môže do, do, dosadiť licenciu a môže potom pokračovať aj v magisterskom štúdiu. Kontinuálne nemusí to prerušiť radiologickí technici, to je bakalárske štúdium, sú to moderné, najmodernejšie prístroje vybavenia aj teda na Slovensku. Už to nie je tak, že by to bolo až také rizikové pracovisko, pretože tie prístrojová, tá prístrojová technika je skutočne na vysokej úrovni a je to krásna, zaujímavá, čistá práca. A čo je na práci fyzioterapeuta najťažšie? To by ma zaujímalo celkom. Najťažšie, najťažšie tak je tam veľmi dôležitá komunikácia s tým pacientom, získať si toho pacienta. E, fyzioterapia a vôbec zdravotnícke povolanie je neustále ďalšie štúdium. Mm. To znamená, že my máme po ukončení štúdia, napríklad magisterského štúdia, špecializačné štúdia, či to už je fyzioterapia, fyzioterapia a šport alebo je to ergoterapia. A alebo to, čo znamená ergoterapia? Ergoterapia je e, terapia prácou. Mm -hmm. Čiže podľa svahových skupín, keď máte pacienta po náhle príhode, tak vy presne viete, a keď je ochrnutý, čo musíte použiť, akú techniku, e, akú môže štrikovať, môže... To, to teraz mm -hmm. hovorím tak laicky, hej, ano, ale je, je, to, je to štúdium, teda je to špecializačné štúdium, ktoré sa môže, ale študovať až po absolvovaní bakalárskeho štúdia. Čiže už bakalári môžu mať tieto špecializačné štúdia, aj radiologickí technici majú špecializačné štúdia, Takže, a takisto radiologickí technici potom môžu študovať magisterské štúdium napríklad na verejnom zdravotníctve. Ono je to teda naozaj veľká motivácia pre študentov, pre maturantov, teda štvrtakov v tomto prípade, ktorí uvažujú nad tým, že by ich, ak to tak môžem nazvať, zabrdli aj do, do takéhoto povolania, či už fyzioterapie, alebo o, tých technologických vecí, ktoré sú s tou. O, ako sa to oficiálne volá? Radio, radiologi Radiologický technik. Radiologický technik, ďakujem pekne. <laughs> Takže aj takéto veci, o, s nimi sa môžete stretnúť na Fakulte zdravotníckých vied Univerzity Sv. Cyrila a Metoda v Trnave chceme sa veľmi pekne poďakovať našej dnešnej hostke, ktorou bola doktorka Eva Vaská z Univerzity Svetého Cyrila a Metoda v Trnave. Ďakujeme veľmi pekne, želáme hlavne veľa zdravia a dúfame, že sa tu najbližšie stratneme už po pokoronovej dobe. Pozdravujem všetky, veľmi sa na vás tešíme, máme teda veľmi individuálne, pristupujeme k študentom a dokážeme im aj nás. Na...